Ja poviem, určite nie sme ani supermani, nie sme ani neviem, jak by som to povedal, majstri sveta, ale hovorím, toto môže urobiť, alebo môžeme urobiť veci nejaké, však načo za chválu, s pomocou Božou. Nechcem, aby som vynikal ja, ale nech vyniká nad tým, nech vyniká z toho všetkého Pán Boh. Ja som si vedomý silou a láskou. Výsledok ten istý, poriadok. Jeden chlapčisko, môj zastupca, hovorí, 16 rokov v base sedel. Farár, v base je to 100-krát spravodlivejšie, ako tu na fare. Hovorím, čo? V base 100-krát spravodlivejšie. Hovorím, poď sa tu, Jožo, a niečo ti poviem. V pekle je miliónkrát spravodlivejšie, ako v base, a predsa tam nechceme byť. Jak to myslíš, farár? V base potrestajú každý tvoj trestný čin. V pekle každý tvoj pohľad, každý tvoju myšlienku, každý tvoj úmysel, každé tvoje gesto. Ja nechcem, aby my sme boli založení na spravodlivosti, Jožo. Ja chcem, aby sme boli založení, naša komunita, na láske. Spravodlivosť je čnosť, ktorá dáva každému, čo mu patrí. Čnosť je tým väčšia, čím viac dáva. A láska len dáva. Ja chcem, aby sme boli na láske založení. Byť milosrdný, to nie je prejav slabosti. Váruj sa toho, že ty sa posmievaš Bohu, že je slabý. To je mimoriadny prejav síly. Byť milosrdný. Milosrdný. Mať milé srdce. To je milosrdný človek. Milosrdenstvo, to je ovocie lásky. Dievčatá by chceli však, keď zoberieme tú jabloň za celý rok, tak iba 2 týždne sú kvety. 2. Dievčatá by chceli, aby bol celý život kvety. Že by furt boli kvety. Aj chlapci len to maskujú však. Tie kvety to znamená zamilovanie. Ale pozor, keby kvety neopadli, neboli by hrušky, neboli by jablka. Tá tvoja láska sa mení v plod. Plod našej lásky, no to je milosrdenstvo. Ten, kto zapasil so svojimi hriechmi alebo so svojimi slabosťami a naozaj vážne, ten bude mimoriadne milosrdný k tým druhým. Ten, ktorý nezapasil so svojimi slabosťami, ten je potom tvrdý na druhých. Egoistický a tvrdý. Asi máme prestať. Však, Maria.